Fašiangy sú obdobím radosti, zábavy a tradícií, ktoré si radi pripomínajú aj členovia základnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska Holíč. V piatok 7. februára sa v klube seniorov uskutočnil fašiangový karneval, kde nechýbala dobrá nálada, hudba a príjemná spoločnosť. Tak, dovolte mi, aby som vás tu všetkých privítala na našej fašiangovej zábave. Všetci dlho spomínali na to, jak kedysi bývali tie fašiangové zábavy v maskách, tak tento rok sme sa rozhodli, že to urobíme v maskách. Tiež nie sú povinné, takže kto chcel, ten prišiel, kto nechcel, si myslím, že sa zabaví aj bez masky. Ja, dovolíte nám len pár slov, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dovolte mi sa úvodom, aby som vám odozdal pozdrav od pána primátora Zdenka Čamba, od pani zástupkyne Lenky Látalovej, ktorí sa pre pracovné povinnosti, keďže je teraz porada starostov miesta obcí okresu Skalica, nemohli tohoto podujatia zúčastniť. Vidím, že drvivá väčšina z vás je v maskách, takže ste to pojali naozaj tak zvesela. Tak ja dúfam, že tu bude dneska v našom senior klube v centre tá zábava do tej 6. do rána gradovať. Aby ste sa dočkali tej tomboly. Vidím, že je bohatá, tak dúfam, že viacej času strávite na tom tancovaní, než teda losovaním tej tomboly. Ja vám hlavne želám príjemnú zábavu a v zdraví si to tu dneska užite. Podujatie sa nieslo v duchu fašiangových tradícií. Veselá výzdoba, pestrofarebné masky a tanečná hudba v podaní duo Rubín vytvorili skvelú atmosféru. Okrem hudby a tanca sa účastníci mohli tešiť aj na tombolu a ďalšie občerstvenie. Takéto podujatia sú pre seniorov skvelou príležitosťou na stretnutie, rozhovory a spoločné spomienky. Fašiangový karneval v klube seniorov v Holíči potvrdil, že radosť tradícií a zábavy nepozná vekové hranice.